Že čo, ideš na mašinu dnes? Povedz, ahoj, republiko. Ty si jak pán Boh, no. Ináč všetci fakt dnes. No. Keď sa toľko fotíš piču, tak to... Hej, to one... Čo to má, že to aký oný prehod? Prečo? A tak to má ministránske rúfo. No, chodíš takéto. Ináč to je fantastický oddel toto. No ale tak to je cool, rozumieš? Však ty si coolový teraz môžem povedať. Ty čo si robal chudáka, vidíš si to vyjebanci. Čo? Ale prečo si sa takto obliekol? Však ty si opačný, však trenky idú pod to. Môžeš za tenky navrch. Ne, že návrh dole. Trenky idú pod gate a nie na gate. Dobrý si, neboj nič. Teraz ideš akože kam ideš teraz? Ale kam? Ideš sa ako prejsť po mestí. Ide rajóny prejsť, nie? Však one, počkaj, one. Cigu ti dám, chceš cigu? Daj mu. Nefajčíš? On sa dáva fajčíke. Sa dávaš. Pičika. No ale čo si... Takýto odev som ešte nevidel ani na Afrike, bohajov. Prísah, fakt, čo? Ale to máš niečo fantastické, ale? Tak ti hovorím, že ty si coolový. Tam je oný Dolce Gabbana. 20 number. Si jeden fotiť, pod prejsť. Lebo pôjdeš na internet. Pod tam prejsť, ďalej. Serus, Rako. Bye, daj, akože zamávaj, bye. Zamávaj mu. Serus. Tak to by sa niečo Ešte vám už ja dám. To je koniec sveta toto. Chlapci, toto som ešte nevidel. Už aj to dávaj na Facebook. To pôjde na YouTube toto. Na YouTube už aj.